stáva sa nám to často, že nám prinesú nejaké veci, ale táto bola veľmi pekne prepracovaná, mala nádherné ilustrácie, mala pekný nápad spojený s rozprávkami, ešte aj typicky našimi slovenskými rozprávkami. A naozaj nás zaujala. Skúšali sme sa s ňou hrať. Matúš bol skvelý v tom, ako poctivo pracoval a bol ochotný počúvať rady a spätnú väzbu a upravovať mechanizmy, a aby to naozaj celé fungovalo a bolo dobre. A vyústilo to do konečnej podoby rozprávkarov, a akých sme mali možnosť vyskúšať a vidieť, z ktorých sa veľmi radujeme. Je to veľmi pekná hra, ktorá najmä rodinám bude úplne skvelá, pretože sa pri nej dobre zabavia deti a aj rodičia spolu. Budú sa naozaj baviť jedni aj druhí. A vytvára veľmi príjemné pohodové prostredie na to, aby ste sa rozprávali o celom svete alebo len tak popíjali čajík a mali sa dobre.